Dámy a páni, vítajte v novom rezorte pod hradom Strážskom. Tento komplex vznikol rekonštrukciou budovy na ulici pod hradom a ponúka celkovo až 9 moderne zrekonštruovaných bytov. V prvej fáze predaja ponúkame 5 bytov na poschodí tejto budovy. Ide o 2 trojizbové byty a 3 dvojizbové byty o výmere od 57 m2 až do 90 m2. Ku každému bytu prislúcha minimálne jeden balkón. V cene bytu je tiež privátne parkovacie miesto. Práve sa nachádzame v najväčšom z horných bytov, ktorý má spolu s balkónom výmeru až 90 m2. Investorom bol tento byt aj vzorovo zariadený. Máte teda na výber. Ak sa vám páči práve tento zariadený byt, môže byť okamžite váš, aj s napríklad touto moderne vybavenou kuchyňou. A ak máte inú predstavu, celé horné poschodie vám ponúka ďalšie 4 holobyty, ktoré si môžete zariadiť podľa seba. Poďme si teda zhrnúť 3 základné výhody tohto nového rezortu. Po prvé, v dispozícii máte kompletne prerobené byty s nízkymi energetickými nákladmi. Po druhé, ku každému bytu prislúcha minimálne jedno privátne parkovacie miesto. A po tretie, máte na výber byty či podľa počtu izieb, alebo podľa toho, či preferujete balkón alebo terasu so záhradou, ktorá bude súčasťou bytov na prízemí. Ako sa hovorí, radšej raz vidieť, ako 100-krát počuť. Preto vás, priatelia, pozývam na obliadku tohto nového zrekonštruovaného komplexu bytov. Váš realitný maklér Miroslav Paulík.